Dnes varíme palacinky s likérom a pomarančovou šťavou. Palacinkové cesto sa pripravuje nasledovne. Do 50 g hladkej múky rozbijeme 2 vajíčka, pridáme 2,5 deci plnotučného mlieka a rozmiešame. Môžeme pridať šťavu z polovice limetky a nastrúhať trochu jej kôry, pokiaľ je bio, čiže nestriekaná. Pánvicu rozohrejeme, aby bola horúca spolu s repkovým olejom. Pomaly nalievame naberačkou cestíčko, pričom pánvicu kruživými pohybmi naklápame, aby sa cesto rovnomerne rozlialo po celej ploche. Palacinku 2-3 krát počas pečenia obrátime, aby mala jemne zlatisto hnedú farbu. Ak máme palacinky upečené, do ďalšej panvice k naskladaným palacinkám pridáme maslo a necháme zohriať. Flambujeme ich tak, že do horúceho masla prilejeme likér. Pánvicu nakloníme smerom k ohňu. Pozor na vlasy. Oheň necháme chvíľu vyhorieť a hasíme čerstvou pomarančovou šťavou. Na záver môžeme servírovať s lesným ovocím a práškovým cukrom, prípadne čokoládou, šlahačkou alebo medom. Sladký pozdrav k vám domov.